Ku lektorovaniu žien ma priviedli Peťa Kotuliaková a Ľudská Štelerová, ktoré ma v roku 2018 oslovili s víziou vytvoriť prvú ženskú akadémiu, ktorá by mala byť zameraná na programovanie a dátovú analytiku. A táto myšlienka ma hneď zaujala, pretože som sa už roky venoval dátovej analytike a aj umelej inteligencii a mal som aj skúsenosti s projektov. Okrem toho, už dlhšie som hľadal cestu, kde by som sa venoval nejakému projektu hlbšie a vedel som, že ak niečo bude fungovať, bude to musieť byť z oblasti, kde využijem svoj perfekcionizmus a empatiu. A perfekcionizmus je dvojsečná zbraň, nutí vás robiť veci čo najlepšie, ale málo kedy ste úplne spokojní. Pri tvorbe kurzov som našiel priestor pre obe tieto vlastnosti, pretože obsah kurzu musí byť detálne premyslený a zároveň je potrebné sa vcítiť do role študenta, aby vysvetlenia boli jednoduché a zrozumiteľné. A tu som našiel svoju zónu rovnováhy, kde sa môžem realizovať a robiť to, čo ma baví. My muži kladieme väčší dôraz na technické prevedenie a technológie považujeme tak trošku za svoje hráčky. A v tomto sú ženy oveľa pragmatickejšie a prinášajú do hry viacej empatie a schopnosti vcítiť sa do role skutočného používateľa. V tomto kontexte sú aj trpezlivejšie a pozornejšie k detailom, čo je neoceniteľné pri vývoji produktov a tvorbe nových riešení. Bez žien v IT by boli týmy pomerne jednostranné a zmiešané týmy sú schopné produkovať o triedu lepšie riešenia, ktoré reflektujú potreby celej spoločnosti. Teda ak chceme mať nejaké top výsledky, tak sme odkázaní na spoluprácu a preto je dôležité ženy nielen podporovať, ale hlavne motivovať, aby vstupovali do tohto perspektívneho odvetvia. Veľmi si cením tento kurz vďaka tebe, Štefan, pretože fakt tak super lektor, takého som ani na vysokej škole nezažila. Vďaka tebe teda naozaj som získala nové zručnosti a som veľmi rada, že ich budem môcť použiť aj v práci. Števov štýl vysvetľovania bol veľmi jasný, zrozumiteľný, štrukturovaný. Pri výskyte nejakej nejasnosti alebo problému vždy veľmi promptne zareagoval a vysvetlil, prečo daná chyba mohla vzniknúť, čo k nej viedlo, ako sa aj v budúcnosti vyvarovať. Že človek dostal vždy aj kontext, nie len nejaké jednorazové riešenie. Nikdy som nemala pocit, že sa pýtam nevhodnú alebo príliš primitívnu otázku. Števo si je naozaj vedomý, že do kurzu mu chodia ženy rôzneho zamerania. No, ja som vôbec nemala predstavu, do čoho idem a teda pred programovaním som mala vždy rešpekt a teda taký odstup, ale vďaka, hovorím Štefanovi, mňa to úplne začalo baviť.